Envitalent je súťaž pre všetky deti od 3. po 9. ročník základných škôl, ktoré majú vzťah k biológii, ekológii či environmentálnej výchove. Špeciálnu časť súťaže Envitalent tvoril projekt Envitalent výskumník pre všetky deti, ktoré chceli bádať a skúmať vo svojom okolí, a projekty, ktoré vytvorili, nám prezentovali tu na Španej doline. Je to možnosť pre žiakov pozrieť sa na tú biológiu a environmentálnu výchovu trošku inak. Nejde v Envitalente len o encyklopedické vedomosti, ale hlavne aj o schopnosť pracovať či už s literatúrou alebo s internetom. Pri riešení úloh v Envitalente sa stretávajú nielen s tým, že musia použiť už možno nadobudnuté skúsenosti alebo teóriu v konkrétnych praktických úlohách, ale častokrát na základe týchto praktických úlohách aj nachádzajú niečo nové, s čím sa doteraz nestretli. Skúmal som aj jednotlivé druhy a zisťoval som si zaujímavosti, napríklad, že sikorka veľká je tak dôverčivá, že človeku sadne na ruku a kľudne bude zobkať z ruky. Táto súťaž Envitalent je rozdelená do niekoľkých kategórií a dá sa vybrať vhodná kategória pre žiakov, aby to zvládli. Učiteľ si tým vie aj preveriť vedomosti svojich žiakov a tieto úlohy sú robené zábavnou formou. Videli sme, aké máme v kluboch Stromu života šikovné deti, ktoré spracovali nádherné projekty. Tak môj projekt sa týka hlavne vtáctva, jednej mokrade pri učenci. Robil som to väčšinou sám, bez doprovodu ornitológov a bolo tam spozorované obrovské množstvo vtáctva. Tak najlepšie na tomto celom je, že môžem stretnúť kopu nových ľudí a aj veľa sa toho nového naučiť. Do Envitalentu sa deti zapojili tento školský rok, pretože majú radi prírodu, majú radi biológiu a pripravujú sa pravidelne na biologickú olympiádu a aj v tejto olympiáde potom boli úspešné. Samozrejme, ten Envitalent im určite k tomu pomohol. Mne sa tu páčilo to, že vlastne sme chodili na túry a že sme si boli pozrieť všelijaké zaujímavé veci. Mne sa tu najviac páčilo, že sme chodili po všelijakých baniach a že sme sa dozvedeli nejaké vedomosti o baníkoch. Odporúčam vlastne všetkým školám, aby sa zapojili do tejto súťaže, pretože vlastne povzbudzuje alebo motivuje žiakov k lepším výsledkom vo vyučovacích predmetoch, nielen teda v biológii, ale aj v ostatných prírodovedných predmetoch. Tie úlohy boli zábavné a teraz tie prezentácie, čo boli, tak s tým sme sa tiež veľmi veľa vecí naučili. Takže keď budeme na budúci rok robiť túto súťaž, tak už budeme toho vedieť viac.